Jarné práce sú v plnom prúde už aj vo vinohradoch a ovocných sadoch. Vo výskumnej a šľachiteľskej stanici v Radošinej vysadili z najlepších druhov jabloní nový 13-hektárový sad a nazvali ho Sadom mier. Skúsený ovocinár Karol Antalík zaúča v novom sade žiakov pôdohospodárskej školy z Modry správne ošetrovať stromy. S otcovskou starostlivosťou vštepuje budúcim ovocinárom lásku k stromom. Starý sad v Radošinej je výsledkom usilovnej, vyše 40-ročnej práce ľudového výskumníka a ovocinára Karola Antalíka. Na tomto mieste, kde kedysi rástli samé nehodnotné jablone, vysadil a vypestoval najlepšie druhy ovocných stromov. Radošínski ovocinári po celý rok starostlivo ošetrujú ovocné sady a vedú neúprosný boj proti všetkým ich škodcom. Dobrým a starostlivým ošetrovaním stromov dosahujú ovocinári v Radošinej každoročne bohatú úrodu ovocia. Zdravé a trvanlivé druhy ovocia a výchova mladých ovocinárov, to je láska a poctivá práca Karola Antalíka za rozvoj nášho ovocinárstva.